V rámci 16. kola Fortuna ligy odohrali zápasy v nedeľu Banská Bystrica aj Podbrezová. Dukla prehrala v Žiline 0-2. No a Podbrezovčania vydolovali cenný bod po remíze 1-1 s Trnavou. Futbalovú reláciu Kopačky od Roba dnes odštartujeme tak trošku netradične. Robo si na pomoc zobral dcéru Kiaru. Robo dnes babysitting. Máme trošku kašlík, tak sa staráme dneska jeden od druhého, tak dúfam, že nám to dneska vydrží, a že to zvládneme. Cerka sa od teba nemôže pohnúť ani na krok. Všetko vieme a privítame aj nášho hostia Ivana Minčiča, kapitána Podbrezovej, takže ahoj. Ahoj. Snaď by sme mohli takú uvoľnenú dnes tému odštartovať, tak vidíš, máme baby friendly TV Hronka dnes, nie len hotely. K zápasu s Trnavou, ako som spomínal, tak že ste to vydolovali, pretože v prvom počase bola lepšia Trnava a v tom druhom zase vy, tak zaslúžená remíza tam asi nie je to o čom. No tak určite, lebo Trnava je známa svojim tlakom prvotným a to aj potvrdili, keď dali v 30. minúte gól, čiže bola tam pekná naražačka, keď ešte prehodil brankára a padlo to na Brno. No a Mišo ešte, Pančík sa snažil na brankovej čiare to nejak zachrániť, ale svoju vyšportovanú postavou to nestihol. A minule nám ani koláče nedoniesol, sme mysleli, že zjedol sám, ale asi nie, keď to brúško nenaráslo. Robo, ty na tomto zápase si poriadne vymrzol, prezradím na ňo, že po prvom počase sa išiel schovať do novinárskej miestnosti a zápas sledoval za sklom. Vedel som, že druhý počas sa bude hrať na tú bránu, kde... Ale presne to aj povedal, že sa bude hrať na tú bránu a to ste mali vy, to je to, čo som hovoril, tak asi bol krik po polčase. Krik ani nebol, proste povedali sme si chyby, ktoré sme robili v prvom počase, bola tam zlá organizácia hry, zmenili sme rozostavenie a zrazu sme začali behať, vyhrávať osobné súboje. Odrazené lopty a už to šlo. Nevrámim, že sme boli lepší celý polčas, ale určite lepší výkon, ako v prvom polčase sme podali, čo vyústilo nejaký šanci a aj do toho gólu. Určite aj nebezpečnejší a situácia z 29. minúty, kedy Erik Jendrišek dával gól, tak niečo podobné si mal aj ty. Takisto od Brna sa lopta odrážala k tebe, len tam si nemal toľko šťastia, že ti to nepadlo presne na hlavu ako Erikovi vtedy. No to bolo po peknej štandardke, keď Pablo kopol a ešte pre štandardku sme sa s Blažejom dohodli, že pôjde na zadnú, dá mi to na prednú a ja dám gól. No len Blažej to vyriešil peknou hlavičkou, keď ešte brankár to vyrazil na Brno do tyčky a keby to išlo vonku, tak možno to dorazím, ale išlo to presne po brankovej čiare naspäť, tak... Mňa dve veci prekvapili, keď mám povedať pravdu, lebo sa mi zaž bola druhá minúta a dlhý out a hneď si bežal dopredu, čo sa často nevídá, že hneď na začiatok ide stoper na hlavičku a druhá, ak by si mohol povedať, aj za Adamom nás prekvapilo vlastne, kto chytal za Podbrezovú. No tie dlhé outy už nejaký asi tretí zápas to robíme. Je to si myslím, že dobrá zbraň, lebo dá sa z toho niečo vyťažiť a môže sa tam nejak popratlačať, dostať sa ku náhodnej lopte a môže sa streliť gól. No a k brankárovi tréner chcel asi urobiť nejakú zmenu, nejaký impuls nový do zostavy dať a myslím si, že Bača nás podržal, lebo v druhom polčase chytil, dá sa povedať, čistú šancu, takže si myslím, že tam nebolo o čom potom. Vraví sa, že ženy alebo chlapi, teraz neviem, že nedokážu vnímať dve veci naraz, ale vidím, že Robo ťa vníma aj teba, aj dceru, takže dneska tu máš túto sťaženú pozíciu. Ja držím stôl, aby to všetko bolo v pohode. No? Aký mala tlieskala, tak to využijem rovno. Kľudne môžeš tlieskať ďalej, pretože môžeme sa porozprávať o tom gole, ktorý padol v 71. minúte. A to bol tiež taký... Nebol to krásny gól, ako padajú niekedy, keď Mišo Pančík napriahne z 35 metrov, ale toto bolo vyslovene, alebo doslovne dotlačené do tej siete. No, tak keď my sme sa smiali, keď Mišo dá gól, tak už poriadny. Ale ako nebol to krásny gól, góly sa počítajú hociaké, ale tak vyšla nám zase spolupráca s Pablom, keď to perfektne kopol. Ja som sa snažil urobiť tak, ako s Trenčínom, keď som dal gól, ale tak išlo to viac na zadnú a Blažej stal tam, kde stál, bolo to teoreticky ako nasvičené, že išiel na zadnú dorážať a vyrazil to presne pred neho a dotlačil to.
tak povedať vajciami. Rozmýšľam akurát, kde to bolo. Bola to, myslím, pravá noha, stehno, koleno, ale tak vidím, už to teraz presne viem. Toto som ja do televízie nemohol povedať, ale super, dobre, máme to. Pípať to nemusíme. Sme sa bavili s Adamom vlastne, že druhý polčas asi vám je lepšie hrať pod tou menšou tribúnou, lebo tam sedí generálny. Takže vlastne skoro celý druhý polčas ste to po tej ľavej strane tlačili a nešlo to, škoda, lebo bolo tam viac takých vecí, že sa to dalo preniesť na druhú stranu, bol tam úplne voľný hráč, ale asi sa vám lepšie hrá pod tou malou tribúnou. Neviem, to už nám viacerí povedali, že keď hráme na druhú stranu, hráme po pravej, keď to otočíme, hráme po ľavej, neviem prečo, či možno kvôli tomu, že vážne je tam generálny, ale myslím si, že to nie je akože chcené, ale vyplýva to z hry, ako si povedal, dalo sa niekedy aj otočiť na druhú stranu, ale nevyšlo to. Vy ste sa museli cítiť ako veľmi bezpečne, pretože na tom zápase, keď som cestoval hodinu pred zápasom, tak na každom jednom odstavnom parkovisku stáli policajti. Prišla Trnava, čo je taký strašiak pre organizátorov, ale myslím si, že palec hore, tentokrát pre fanúšikov aj Trnavy, aj vašich fanúšikov. Hralo sa vo vynikajúcej atmosfére a naozaj veľmi korektnej. Áno, aj my sme išli už asi 2 hodiny pred zápasom na štadión a všade boli policajti. Ako jasné, každý má obavu, keď prídu trnavskí fanúšikovia, ale klobúk dole, ako hovoríš, pred nimi, lebo vytvorili takú atmosféru, aspoň hosťujúci fanúšikovia, aká nebola pod Brezovej, lebo nechodilo veľa fanúšikov hostí, ale bol plný sektor, nenadávalo sa, proste korektne sa fandilo, či už oni, či už my, či už naši, a si myslím, že ľuďom a fanúšikom sa to muselo páčiť celé to prostredie, a si myslím, že aj zápas. Snáď sa nám to tu nerozsype, Robo, neviem, či sleduješ, o čom sa bavíme, či máš nejakú otázočku. Ja beriem len peniažky. Ako musím povedať, lebo ako sme išli na aute, tak fakt to bol policajt za policajtom a fanúšikovia Trnavy ma milo prekvapili, lebo fakt celý zápas pekne pozbudzovali, nebol žiadny incident, takže prst hore ozaj, ako si povedal. Ešte raz by som sa vrátil k tomu prvému polčasu. Predpokladám, že tréner Kentoš vás dobre pripravoval na tento zápas. Možno pre mňa také prekvapenie, že kde ste boli v tom prvom polčase, či kde ste boli? No? Boli sme na ihrisku, ale neviem, aj dneska sme si to ráno rozoberali na tréningu, že ako keby sme mali ťažké nohy, lebo ako terén bol aký bol, ale to je pre obidve mužstva a oni sa pohybovali lepšie, my zle. Neviem prečo, či musíme dostať ten prvý gól a potom niečo doháňať, už asi tretí zápas po sebe, vždy otáčame ten výsledok a asi nám to pomáha, no len už sa to, nemalo by sa to stávať. Tak nie je len to, že vám robí dobre, keď prehrávate, niekedy vám zase nerobí dobre, keď aj veľmi vyhrávate. To bol zápas s Banskou Bystricou, kedy ste vyhrávali už 2-0, skoro ste to potom stratili. Takže to si sám hovoril, že tá psychika veľmi, veľmi vážna vec. No, toto, keď 2-0 sme vyhrali na Dukle a asi niektorí sme už boli v kabíne, že máme 3 body, dobre, kľud, ideme zajtra tréning, toto. Takže je to veľmi špecifické, takže musíme sa poučiť aj z toho, lebo pred 2 týždňami sme zase s Trenčinom prehrávali 2-0, mohli sme vyhrať, o týždeň sa nám stalo na Dukle, že vyhrávame, mohli sme prehrať. A ešte sme nakoniec doťahovali výsledok a teraz zase sme doťahovali výsledok, ale možno nám to lepšie robí, že chceme viac niečo zdramatizovať a potom sa hecneme viac. Ako vás vyžmýkal ten zápas, pretože teraz nabiehate na taký anglický systém, idete hrať v stredu zápas a na veľmi horúcu pôdu do Žiliny? Bol to ako náročný zápas vzhľadom aj na terén, lebo ťažko sa pohybovalo. Ale dali sme do toho všetko. Myslím si, že sme aj tak dobre pripravení. Čiže nemal by robiť problém ísť hrať ďalší zápas hneď v stredu. Ale ideme do Žiliny, čiže je to veľmi behavé mužstvo. Bude nás to stať určite viac síl. Určite budú viac kombinovať. Myslím si, že tam je dobré ihrisko. Takže tento zápas Žiline si myslím, nás bude stať viac síl ako tento Trnava. Tak na Trnave nebolo vidno prvý polčas, že 3 dní dozadu hrala zápas so Slovanom, tak dúfam, že aj vám to pomôže po troch dňoch, že budete hrať a budeme držať palce. No, Žilina je rozbehnutá, ďalší zápas budeme hodnotiť, hrali s Bystricou, takže doma ešte neprehrala, vy ste s nimi vyhrali, tak možno, že bude prvé prekvapenie na domácom ihrisku.
Dúfajme a veríme v to. To je vlastne tá jediná prehra, ktorú má Žilina v sezóne, ktorú si odnesla od vás, ale keď si spomínal tie ihriská, tak ja som bol práve v nedeľu aj na zápase v Podbrezovej, stade som sa presúval do Žiliny, tak môžem len potvrdiť. Ihrisko majú fantastické, vo veľmi dobrom stave, tak ako sa sťažovali Trnavčania po zápase, že vraj vám vyhovuje takýto terén, keď je to rozmočené, že a takto vyzbierate body, takže možno, že vám práve to nebude vyhovovať, čo je v Žiline, alebo ako to je. Tak neviem, tak terén je pre obidve mužstva rovnaký, čiže vyhovárať sa si myslím, že je to zbytočné. Každý pracuje s tými podmienkami, čo má. Máme ihrisko, ako máme, ale tak super sa musí tiež prispôsobiť, ako my keď ideme vonku, musíme sa prispôsobiť lepším ihriskám, možno aj horším, takže si myslím, že to, čo povedal Erik Jendrišek, si myslím, že to bolo zbytočné. Dobre, no každopádne sa držte v Žiline v stredu. Ďakujem. Budeme držať palce. No a my si ešte pozrieme na záver, zatiaľ čo privítame ďalšieho hostia z Banskej Bystrice, tak si pozrite ešte tie najhorúcejšie momenty práve z tohto zápasu Podbrezová Trnava. V ďalšej časti Kopačky odroba privítame Banskobystričana Petra Mazára u nás štúdiu. Vítaj. Čaute. Čau. Ty si taký veselý, si všimol, že aj Ivan Minčič mal čo robiť, takže vravím baby friendly dnes. Som rád, že si veselý, pretože keď sme sa videli po zápase so Žilinou, tak si mi povedal, že nemal si veľmi náladu a si mi povedal, že dúfam, že ma to dozajtra aspoň ako tak prejde. Tak už ste mali aj tréning za sebou, tak aspoň si to trošku vypustil z hlavy. Tak trošku som to vybehal, ale platí to, že zase ďalšia prehra a nám sa ťažko dýcha, sme poslední a dúfam, že to zmeníme ešte do konca jeseň. A to bola taká prehra, ktorá v podstate v 7. minúte bolo po zápase, veľmi rýchle góly. Tak my sme si hovorili, že musíme ich udržať na dištanc aspoň polčas, aby znervoznili a my sme v 20. sekunde dostali gól, druhý gól v 7. minúte, takže to už bolo aj na Žiline sa hrať ťažko, aj lepším ústavom ako nám a mali sme tam nejaké šance a nakoniec sme nedali ani gól, takže sme to ani nezdramatizovali. Tak určite asi ste mali pred zápasom od trénera nejaké pokyny, že vydržať čo najdlhšie za stavu 0-0 alebo prípadne dať nejaký gól, ale po 17 sekundách to sa všetko rozbije, celý systém. A Ako Adam povedal, v 7. minúte bolo po zápase, aj keď ešte dlho bolo možno niekoľko minút na to dať gól, aj šance ste mali na koniec, ale zlý začiatok. Dúfajme, že bude dobrý koniec na konci jesene, ale tento zápas, neviem, budeme hodnotiť vlastne aj Kopačky na koniec, ale tá ľavá strana obrany úplne horela prvý polčas. Tam tá
tá psychika išla dole, ak sme dostali hneď 20. sekunde gól, takže tam sa to všetko rozbilo a ako hovorím, chceli sme ich udržať na 0-0 a možno nejaký z protiútoku dať nejaký gól, aby znervoznili. Predsa len tí ľudia sú tam náročnejší na futbal a nám sa to nepodarilo a prakticky fakt po 7 minútach bolo po zápase. To je to, čo mi hovorili aj chalani po zápase, že cieľom, alebo teda tréner Pištaru Snák naservíroval takú taktiku, že čo najdlhšie vydržať za toho bezgólového stavu, že tým pádom vám sa to úplne celé rozsypalo a v Žiline duplom sa hrá ešte horšie. Tak, futbal je o chybách, ale my ich robíme teraz veľmi veľa, či už predu alebo vzadu, lebo vpredu nie sme schopní dať gól a vzadu tiež horíme, takže je to škoda, ale Žilina z 8 zápasov vyhrala 7-1 remizoval, takže doma sa im darí a my musíme ísť ďalej, máme 3 zápasy na to a teraz najbližšie Zlaté Moravce, takže musíme už bodovať naplno. Neviem, či Kiara sa niečo nechcela opýtať, Robo? Asi hej, ale som mi povedal, že žiadne otázky. No, vy máte tú smolu, že keď urobíte chybu, tak skoro stále dostanete z toho gól. Takže je to veľmi ťažké, ale ešte zo pár zápasov je do konca jesene. Tak dúfam, že nejaké bodíky sa nabehnú, ale vlastne cez polčas mali ste od trénera nejaké iné príkazy, proste, že už 2-0 alebo 3-0, to je jedno, útočiť vo väčšom počte hráčov, alebo čo bolo cez polčas. Tak my sme vedeli, že oni budú držať loptu, nebudú sa hrnúť dopredu, takže my sme si chceli počkať na polke a nejaký ten break vyriešiť gólom. Prišla tam polievková šanca, dal tyčku a ešte... Mal zápätí. Ja som mal šancu takú strelu, takže keby to tam padlo, ja si myslím, že oni by znervozneli, ale na keby sa nehrá a my sme tam prehrali 2-0 a to je skutočnosť. Teraz ide Zlaté Moravce a to je najbližší zápas, na ten sa sústredíme. Myslím si, že máme lepší tým ako oni, ale sme 5 bodov pozadu, takže musíme ich trošku dobehnúť. Bude to určite 6-bodový zápas a myslím si, že najdôležitejší momentálne pre Duklu je sa nejčastie. Jednoznačne tam v tom zápase so Žilinou vidím na hráčoch, teda po každom zápase je tam sklamanie, ale naozaj vy ste boli úplne zosypaní. Ani ste možno nečakali, že by ste si mohli zo Žiliny odniesť bod, ale zrejme naozaj taká psychicky vás to úplne ubilo. Do tej 7 minúty 2 góly a navyše tie šance boli celkom slušné, čiže ani šťastie nám vám nepraje, ako keby sa vám to všetko teraz zosypalo na hlavu. Tak ten prvý gól bol taký nešťastný, že sme to zle odkopli a rovno im do šance a oni tam boli skorej a prakticky Boro už nemal šancu nejak zasiahnuť a mrzí nás to, že sme dostali také skoré góly, lebo fakt ten zápas by bol úplne iný, ale je to za nami už. Do toho druhého polčasu, tak tam zrejme asi by bola hlúposť vyletieť na Žilinčanov, lebo asi by sa to ešte viac otvorilo a ako si vravel, že ste čakali na tie breakové situácie, možno to bolo aj dobre, lebo všimol som si, keď Žilina sa nehrnula dopredu a len držala loptu, hrala si takú Barcelonu, tak diváci pískali, že vy ste sa spoliehali na to, že oni pôjdu do vás stále a že sa tam otvoria nejaké tie okienka. Tak ja poznám trénera Gulu a on je vždycky maximalista a som vedel, že ich bude tlačiť do ďalších gólov a dúfali sme, že sa nám tam otvoria nejaké okná, prišli aj nejaké strely, ale nepadlo nám to tam a 2-0, myslím si, že je zaslúžený výsledok pre Žilinu. A možno aj dobre, že bol iba 2-0 v úvodzovkách, pretože ešte po tom druhom gole mali tam Žilinčania veľké šance, tam im to zo párkrát nesadlo, tak v podstate môžete byť radi, že ste neodišli spod Dubňa s debaklom. Tak mali tam ešte nejaké šance, lopty pred obránu, tam sme to nezachytili a boli sami pred bránou a zle to trafili, tak chvála Bohu, ale na keby sa nehrá ani oni, ani mni, takže skončilo to 2-0 a to je realita. A ja si aj jedno, či to skončí 0-1 alebo 0-5, nemáte ani jeden bod a práve preto sa musíte sústrediť na ten najbližší zápas Zlaté Moravce a to si dovolím označiť aj ako zápas jesene pre vás. Tak to určite áno, ako som povedal, sú 5 bodov pred nami a ešte majú síce dohrávaný zápas so Slovanom, ale ešte tie body nemajú pripísané, keby získali, takže my keď vyhráme, sme pri nich na 2 body a by sa nám aj lepšie dýchalo a bola by lepšia nalada v týme. Myslím si, že Dukla má teraz veľké alebo väčšie problémy a ako sme sa bavili aj s trénerom, Nada športuje riadne. Možno že pod zmluvou zostanú 4 a 5 hráči, ostatným končí zmluva, ale myslím si, že netreba sa báť. Väčšinou to býva tak, že vedenie klubu po poslednom zápase
si sadne s hráčmi a bude sa baviť o ďalšom pôsobení, takže tohto by som sa nebála. Ale ako ste povedali, treba čo najviac bodov nahrať a aby tá jar bola v úvodzovkách trošku ľahšia, ako keď sa bude strácať veľa bodov na predposledné mužstvo. No, znači sa bude ľahšie dýchať. A ešte len poslednú otázočku. Ty, keď si prišiel zo Zlatých Moraviec do Banskej Bystrice, tak sme si ťa stále chceli sem zavolať, lebo naozaj ti išlo, góly si strieľal, rozhodoval si zápasy. Nejak to upadlo. Je to naozaj asi odozva toho, čo sa deje v kabíne. Taká pochmurná atmosféra, nálada úplne pod psa. Tak určite áno. Naposledy som dal gól v Myjave a tam sme stratili bod 5 minút do konca, takže to bolo veľmi ťažké ísť 0 bodmi zase zvonku a ja si myslím, že tie góly prídu niečo už len odo mňa, ale od iných a dúfam, že budú z toho nejaké body. Držíme ti palce, lebo bombu máš, to si ukázal aj v Žiline, len trošku to zacentrovať do toho správneho smeru. Robo, aby sme nezabudli na kopačky od Roba, tak tam sme sa rozprávali. Bavili sme sa. Asi niekomu z Podbrezovej určite nie, lebo bol to vynikajúci zápas, aj keď prvý počas bola tá Trnava lepšia, ale bolo vidno, obidva góly išli cez ľavú stranu obrany Dukly, takže nebudeme dávať celé, aj keď ten gól, myslím si, padol po chybe v strede obrany, ale tento raz dostane Savič kopačky a zase budeme len veriť, že mu to pomôže a už najbližší zápas doma so Zlatými Moravcami bude patriť medzi najlepších. To bolo pre mňa prekvapenie po zápase, keď som robil rozhovor s mladým 18-ročným Lukášom Čmelíkom so Žilinčanom, tak ten si ho tam naozaj spravil na to, že on má 18 rokov a navyše mi povedal, že na tréningu to skúša a že veril si na to, že na tej ľavej strane by mu to mohlo výsť. Tak dúfame, že naozaj, že už nebudeme musieť dávať kopačky nikomu z obrany, že sa aj útočníci rozstrieľajú, že vám teda vyjde ten zápas jeseň, nebudeme držať palce, aby sme sa tu mohli stretnúť o týždeň v takej dobrej nálade, usmiatý, spokojný. Robo už aj možno bez séry, tá určite, bude doma určite, s maminkou, lebo... Určite, vybavím nejaké stráženie, ale pozerám, že... Ale Ivan Minčič to zatiaľ za kulisy si to tam dal a posielajú ste si peňažky, takže takým baby friendly by sme mohli ukončiť dnešnú reláciu. Budeme sa vidieť aj o týždeň, uvidíme teda, či len traja, alebo Robo ešte niečo vymyslí. Zatiaľ sa majte pekne, dovidenia.